Aj napriek mimoriadnej situácii, ktorej čelíme doma i vo svete, sa kalendár nedá ani zastaviť, ani spomaliť. Október, v ktorom sa aktuálne nachádzame, je 10. mesiacom v roku a 2. jesenným mesiacom. Je to mesiac, v ktorom si pripomíname napríklad čitateľskú gramotnosť či zdravé zuby, ale najviac je známy ako mesiac úcty k starším. Kým po minulé roky sa v týchto jesenných dňoch konali viaceré podujatia pre našich starších blízkych, tento rok je všetko inak. Vzhľadom na mimoriadnu situáciu, podujatie pre starých rodičov realizovali na 2. základnej škole v Sobranciach triednou formou medzi žiakmi 1. až 5. ročníka, a to bez návštev či osobných kontaktov. Žiaci pod vedením svojich učiteľov pripravovali osobné pozdravy s venovaním pre svojich starkých, ktoré im neskôr aj doručia. Ako vyzerala príprava týchto pozdravov a aké priania venovali deti z 2. základnej školy v Sobranciach svojim starým rodičom, si pozrite v nasledujúcom príspevku. Mesiac október sa v našej škole niesol vždy v znamení úcty k starším. Práve v tomto mesiaci sme našim žiakom pripomínali, aké dôležité je prejaviť úctu, lásku a najmä slova vďaky svojej babke či detkovi. Pripomínali sme našim žiakom, že je dôležité prejavovať solidaritu a porozumenie starším ľuďom nielen v októbri, ale vždy počas roka, keď budeme mať príležitosť. Vždy v októbri naši žiaci potešili svojim vystúpením seniorov v dennom stacionári či v nemocnici. Je mesiac október 2020 a my, učitelia a žiaci základnej školy Komenského 12 v Sobranciach, chceme dať najavo našim babičkám a detkom, že na vás myslíme. Že sa vám chceme poďakovať za všetko, čo ste pre nás urobili a stále robíte. A chceme vám ukázať, že na vás myslia aj vaše vnúčatá. Ďakujem babke, že nám vypeká koláčiky a že sa o mňa stará, a ďakujem môjmu detkovi, že nám cez zimu pili drevo a dáva, aby horelo, aby nám bolo doma teplo. Ďakujem svojej babke, že ma naučila hrať na klavír, a svojmu detkovi, že ma stále ľúbi a nie a ma naučil opravovať veci a môžem s ním chodiť do lesa. Ďakujem svojej babke, že ma každé ráno budí a že mi väčšie palacinky vtedy, kedy sa mi zachce. A ďakujem detkovi za to, že niekedy chodí po mňa do školy a že ma má rád. Ďakujem svojmu detkovi za to, že ma s ním môžem chodiť na ryby, a svojej babke za to, že koláče. Ďačný som babke, že mi dala sladké a taška mi dala pítelku a potom a ďačný som detke, že si hrajem s nimi karty alebo na ryby. Ďakujem svojej babke, že mi pomáha s domácimi úlohami a že mi väčšie koláče a že mi pomáha s domácimi úlohami. Ďakujem svojmu detkovi, že mi dovol ísť na prechádzku a ísť do parku zbierať gaštany. Ďakujem svojej babke, že ma naučila variť, a ďakujem svojmu detkovi, že mi fandí v hokeji. Ja som vďačná svojej babke a detkovi za to, že ma vzali, zobrali do Tatieru. Ja som vďačná svojej babke, že mi varí, a svojmu detkovi, že mi pomáha s domácimi úlohami.
svojej babke, že mi vždycky navarí koláče a môjmu detkovi sa vždycky za mnou učí. Ja som vďačná babke za to, že mi pomáha s domácimi úlohami a detkovi, že mi chystá ryby. Ďakujem svojej babke za to, že mi pečie, za to, že varí obed, keď je mamka v práci a ďakujem svojmu detkovi za to, že mi pomáha učiť sa na gitare. Ďakujem svojej babke za to, že mi varí, pečie koláče a pomáha mi robiť domáce úlohy a keď mamka je v robote, tak po mňa príde do školy. Ďakujem svojej babke, že o mňa sa stará a mi perie a všetko mi robí. A ďakujem svojmu detkovi, že sa chodí po mňa do školy a tak ďalej robí. Ďakujem svojej babke, že so mnou chodí na huby a ďakujem svojmu detkovi, že sa so mnou hrá. Ďakujem mojej babke, že ma má rada aj detko.